Ženská sila. Ahojte. Ženská sila. Čo to je? Nedávno zomrela Jane Goodall, veľmi zaujímavá žena, pre mňa veľmi inšpiratívna žena, ktorá bola role model, taká inšpirácia pre mnohých, nielen pre ženy, ale aj pre mužov v tom, keď vydržíme a bojujeme alebo veríme dlhodobo celý život tomu, čo robíme a to, čo je dôležité urobiť. Bavíme sa aj teraz, máme takú víkendovku a bavíme sa o dôvere v samého seba. Dôvere v to, čo cítim, to, čo vidím, dôverovať vo vlastnú integritu, v autonómiu, veriť v to, že stojím na správnom mieste, na svojich nohách a to, čo robím a to, čo vnímam, je pre mňa dobré alebo vhodné. A možno, že to môže byť dobré aj pre svet. Dôverovať tomu, čo robím, tomu, čo si myslím, tomu, čo cítim. A to nie je jednoduché, lebo veľakrát pochybujeme. Pochybnosť je každodenná záležitosť. Každý jeden deň sa môžeme zobudiť a pochybovať o tom, čo robíme. Záleží však, ako nám k tomu pomohli rodičia. Jane Goodall mala bez pochyby veľký dar. Mala veľký dar pozorovať, mala veľký dar cítiť prírodu, byť tam a stáť tam. A vedela to aj vybojovať za šimpanze, aj v realite, v systéme. Ona ako prvá pomohla inému živočíšnemu druhu to, že vlastne ľudia uznali šimpanze ako inteligentný druh, že majú určitý druh inteligencie a potrebujú byť chránené, potrebujú mať práva, určité práva, ktoré predtým nemali. Takže vlastne, keby nebolo Jane Goodall a jej viery, jej odhodlania, tak nikdy by vlastne šimpanze nemali to právo, čo majú dnes. Nie je to dokonalé, nie je to dokončené, nie sme ešte tam, kde by to mohlo byť, ale je to veľká vec, čo urobilo jedno malé dievča z britského vidieka. Keď bola malá, Jane mala 4 roky a rada pozorovala veci. Veľmi rada pozorovala okolie. Jedného dňa sa ale stratila a jej mama ju nevedela nájsť 4 hodiny. A keď nevieme nájsť svoju dcerku 4 hodiny, tak ideme do paniky a do zlosti. Kde je? Kde môže byť? Keď ju nájdem, tak ju roztrhnem ako hada. Budem rád, že keď ju vidím a že je v poriadku, ale asi ju roztrhnem ako hada. Prečo mi to spravila? Akože mi nepovedala, že kde je. Klasický scenár, ktorý sa stane raz za čas každému rodičovi, ale ten príbeh je po tých 4 hodinách urputného hľadania, mobilizovania celej dediny pomaly, tak malá Jane vybehla z kurníka a beží ku svojej mame. Mama, ja ťa roztrhnem ako hada. Ja rada ťa vidím, ale ťa si roztrhnem ako malého hada. Ale malá Jane mala veľmi rozžiarené oči. Krásne rozžiarené oči a bežala s náčením ku svojej mame a chcela jej povedať jednu vec, že ja už viem, odkiaľ ide vajíčko, odkiaľ pochádza vajíčko. A mamu to asi nezaujímalo v ten prvý moment, tie prvé sekundy, že Ježiš, daj pokoj s vajíčkom. Ale uvedomila si, že pre tú Jane je to veľká vec. To je náčenie v očiach a ten fakt, že prišla na to, odkiaľ prichádza to vajíčko, bol pre malú Jane veľký. A tá mama si to všimla. Mama si všimla, že je to veľmi dôležité pre tú malú dcerku a tak urobila jedno. Mamina sa zregulovala. Predstavujem si to, že urobila veľký výdych a položila si malú Jane na kolena. A povedala jej, Jane, povedz mi viac o tom vajíčku. Povedz mi niečo viac. Čo si videla? A tá malá Jane mohla prerozprávať to všetko, čo videla za tie 4 hodiny, ako prišlo vajíčko na svet. A to bolo pre ňu to najviac, že objavila to, ako sa to deje. A všetko bolo potom v poriadku. Išli domov a mali dobrý príbeh. Malá Jane mohla ešte dostať poriti, mohlo by na ňu
zakričané a už to nerob. Už to nikdy nerob. Už nikdy neutekaj, kam to chodíš, takéto hlúposti, dívať sa niekde na sliepky v nejakom kurníku. Na čo to je dobré? Mama Jane urobila niečo iné. Urobila to, že si to začala všímať, že malá Jane, ako rastie vo väčšiu Jane, má neskutočnú schopnosť pozorovať, sedieť a dívať sa a pozorovať javy v prírode. A tento talent je danosť, možno zbytočné mrhanie časom pre niekoho, ale tento dar je ostal aj do budúcnosti. A keď mala Jane 18 rokov, tak si vymyslela ďalšiu vec. Idem do Afriky, mami. Idem pozorovať šimpanze. Divoké šimpanze, ktoré ťa môžu zabiť, môžu ti niečo spraviť. Je veľmi nebezpečné ísť do džungle a byť medzi šimpanzami. A tá mama, že Ježišmare, že ja ti to nedovolím. Ale to by asi nepomohlo, Jane by išla asi aj tak. A jedno, čo spravila, urobila kompromis, že išla s Jane, s tou 18-ročnou, myslím, vtedy 18-ročnou Jane, do Afriky a išli spolu do tej džungle a išli zažívať vlastne toto tam. Takže tam je ten príbeh v tom, že máme rôzne dary a sú podporované a sú vyživované vtedy, keď sú tam aj rodičia, keď nás podporia v tom aj naši rodičia. Že ísť do toho a sám nevždy stačí, lebo keď ideme do toho vždy sami, tak je to niečo, čo môže byť o mnoho námahavejšie urobiť, keď prebudíme alebo objavíme svoje dary v 30 alebo v 40. Ale keď je tam rodič, ktorý si to všimne a podporuje, aj keď to nedáva zmysel zo začiatku, nemusí to dávať vôbec zmysel, že na čo to bude dobré v budúcnosti, ale verí tomu a cíti to, že to dieťa to tam má a je to nejaký veľmi špecifický dar. A vidíš, že to dieťa je v tom dobré a dá tam tú podporu. To je veľmi, veľmi dôležité. Super dôležité, aby narastol z toho malého jedinca nejaký dospelý, silný človek. Takže toto je taký malý odkaz pre rodičov a pre deti a pre nás všetkých. Podporujme svoje dary. A díky Jane Goodall urobila si skvelú prácu. Šťastnú cestu domov. Ahojte.